Zachráni nás vládny balík prvej pomoci? A čo zachráni rozhádanú koalíciu? Budú eurofondy aj naďalej veľkou slovenskou hanbou? Exkluzívny prieskum ukáže, ako by sme volili pol roka po voľbách. Výsledky sa priamo tu v štúdiu dozvie ministerka pre investície Veronika Remišová a jej predchodca vo funkcii Richard Rašik. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.